Zdravím, takže momentálne pokračujeme v tom konštruovaní magnetického motora. Navrhli sme magnety, ktoré by snáď nemuseli mať príťah opačných polov magnetov, teda v podstate ako v elektrike spätnú väzbu. No a uvidíme, ako to dopadne. Bude sa robiť na to simulácia, jedna česká firma bude robiť na to simuláciu, takže v priebehu, dúfam, augusta sa to zrealizuje a budeme vedieť výsledky. Neviem, či bude ten výsledok kladný alebo negatívny, ale buď sa posunieme ďalej dopredu, alebo budeme stagnovať a rozmýšľať nad inými možnosťami. No, veľa už tých možností neostalo, takže uvidíme, čo ďalej. Zatiaľ toľko a na konci budú priložený obrázok vlastne toho, akým spôsobom je príťah a vlastne čo chceme negovať. Ďakujem vám, do počutia, dovidenia.